radi, keď sa prídete pozrieť na naše predstavenie Krvavé peniaze. Tešíme sa na vás práve v tomto zložení. Zažijete večer plný napätia, neočakávaných situácií, prekvapení a dokonca mám pocit, že tam potečie trochu aj falošnej divadelnej krvi. Áno, filmovej. A keďže sú tu tieto dve, bude to aj večer plný humoru, tešíme sa na vás.